Zdravičko, ľudia, vám späť vám tú videjku. V tomto videjku vás opäť vítam Marko späť ďalšom videjku. A v tomto videjku je tu opäť o náš jej. Čauko, bauko, som tu. A chodte na môj kanál, kde mi odberu a mi to pomôže, kámo. A toto videjku pôjde... Čauko, bauko. V tomto videjku pôjde o to, že si kuchneme jedno blbé videjko, ktoré... Toto je Syria Curry Edition. A zní to divně, ale je to hrozně jednoduchý. Prostě budu mít božský super schopnosti. A možná se ptáte, co tím přesně myslím. Okay.